Poďte sa dnes so mnou naliečiť v nádherných, sviežých, jarných, omladzujúcich tónoch. Ako prvý krok nanášam fixatér pod make-up, ktorý mi vytvorí podklad pod make-up. Budem miešať dve rozjasňujúce podkladové bázy. Jedna v odtieni teplej, druhá v odtieni v olivovej a vytvorím si tak dokonalý make-up práve pre môj odtieň pokožky. Rozotriem štecom na podkladovú bázu. Naozaj do každého záhybu krásne zjednotí tón pokožky a prekrie všetky nedostatky, pretože po chorobe moja pleť naozaj je vyčerpaná a dostala zabrať a vznikli mi tam rôzne nedostatky typu vysušených miest či fliačikov alebo podráždenej pokožky v oblasti nosa, ale vďaka tomuto make-upu sa všetko krásne zjednotí a pleť bude vyzerať hladšie. Ďalším krokom je korektor, druhý najbladší odtieň Deep Ivory, ktorý nanášam na oblasti, ktoré chcem rozjasniť, či je to čelo, brada, okolie nosa, aj okolie očí a rozrotieram až na očné viečko, pretože tým si vytvorím podklad a zároveň rozjasním. Ďalším krokom bude modelácia. Podseknem si líca a vytvorím si tak tieň, ktorý bude pôsobiť opticky plastickejšie. Zároveň si ho nanesiem tento puder latte aj na čelo, nos a rozhranie lícnych kostí. Na druhú stranu taktiež. Ak si všimnete, tak idem smerom zo spodu na vrch, pretože sa snažím zdvihnúť si tak opticky lícne kosti, aby vyzerala pokožka, že gravitácia na ňu nemá vplyv. Takže je to taký ten tip a trik, ako si spraviť mladistvejší vzhľad, keď už pokožka má tendenciu skôr klesať smerom nadole. Ďalším krokom bude nanášanie líčka Juicy Peach. A ako vidíte, tak už aplikujem našu novinku, nádherný glow rozjasňujúci púder, ktorý som dala takmer úplne všade, a obočie si vykreslím novinkou. Je to paleta v odtieni blond na obočie. Použijem ako prvý krok pomádu, ktorú rozpracujem štečekom, ktorý sa nachádza v kazetke do každého jedného voľného miestečka. Moje obočie je nespratné, takže si ešte začešem a úplne fantastická vec je tento číri priesvitný gel, vďaka ktorému si obočie zafixujem, aby držalo v tvare, aký potrebujem. No a idem si rozjasniť očnicový oblúk. Miesto pod očím si vykreslím týmto svetlým, jemne rozjasňujúcim tieňom a aplikujem ho aj do kútika oka, aby oko pôsobilo rozjasnenie sviežo, mladšie a blečie taktiež aj nadpery. Vyzerá to veľmi pekne, je to prírodzené, také svieže. Ako som spomínala, tak budeme Juicy Peach líčka používať aj do očnicového oblúka. Toto je trik, ktorým si, ak ste teplý typ, tak si naozaj dodáte šťavu a budete vyzerať mladšie a sviežejšie. Vyzerá to naozaj veľmi pekne a následne aplikujem puder latte aj na pohyblivé viečko. Krásne mi tieto farbičky do seba spoločne zapadnú, zapracujem, rozotriem, vyblendujem a na stred naklepkám rozjasňujúci puder Glow, aby sa mi ten pohľad otvoril, aby vyzeral tak rozjasnenie, a už kontúrujem do časti, kde mám riasy, si aplikujem hnedú kontúrovaciu ceruzku, ktorá mi opticky zväčší hustotu rias, a vyťahujem na konci, si spravím takýto zobáčik, ktorý jemnulinko vyťahnem a následne rozpracujem štečekom, aby mi farbičky do seba krásne zapadli, a pokiaľ sa vám náhodová linka úplne nepodarí, nie je dokonalá, tak vďaka tomuto triku si spravíte krásny háčik. Osobne toto líčenie úplne milujem a na šteček si naberiem trošku farby a podkreslím si aj spodnú časť rias, a tak aj spodné riasy budú vyzerať opticky hustejšie. Tým, že som blond, tak moje sú naozaj veľmi bledé. A už aplikujem maskaru. Blush Intensity maskara je určená pre ženy, ktoré milujú veľký objem, ktorí chcú efekt veľkých 3D rias. Naozaj tie riasy sú potom veľmi, veľmi bohaté. Pohľad vyzerá takmer až magicky, podmanivo.
a všetky riasy sú nádherne oddelené, nie sú zlepené a mne teda stačí absolútne jedna vrstva a odporúčam, ak náhodou máte tendenciu, aby sa vám otlačila táto riasenka, tak si ešte zafixujte novinkovou riasenkou alebo vodeodolnou riasenkou. No a ešte si poďme spraviť pery, vykonturujem si pery, aby pôsobili opticky väčšie. Je to neutrálna kontúrka farba Pink Nude, ktorá sa hodí skôr dámam, ktoré majú jemný, svetlý typ pier a krásny až do oranžovo-lososová rúžik, ktorý sa hodí na toto obdobie Sunset Peach. Je to naozaj moja obľúbená kombinácia a na stred pre optické zväčšenie pér si aplikujem ešte rozjasňujúci púder. Tak čo hovoríte na toto rýchle, svieže líčenie? Vyskúšate? Verím tomu, že áno.